Kreatívna detská izba. Rodičia nám povedali o Maxovi pár informácií a preto vieme o ňom, že nie je to úplne obyčajné dieťa, si myslím. S jasnými indíciami. Je taký, že sa veľmi zaoberá vesmírom. Pre mňa to je indícia číslo 1. A jednou veľkou neznámou. Čakáme prírastok do rodiny. Budú dvaja súrodenci. Budú dvaja a je to dievča chlapec. Nové bývanie Design. V nedeľu o 17:50 na Jojke.